Dnešná výzva je namalovať sa naopak, čiže začať s tým, čím obvykle končím a opačne. Náš komentujúci, náš pán. Začneme teda perami, ktorými obvykle končím. Použijem tento Fenty Beauty Lip Stain, ktorý používam úplne prvýkrát. Je celkom výrazné. Som spokojná. Už to máme takto hotové, poďme to zastriekať setting sprayom. Keďže si dnes robíme full glam, tak nasledujú umelé myhalnice. Mám pocit, že robím niečo ilegálne. A to čo je? Jedno očko máme dan. Ďalej ideme na maskaru a linku. Sústredím sa na tieto predné myhalnice. Tie ostatné vyzerajú byť celkom v pohodičke. A ideme na linku. Ok, mohli by sme to uhrať na také doll eyes, aj keď zatiaľ sa cítim iba ako doll, ktorého práve ide zraziť auto. A poďme na oči, použijem túto paletku Bon Voyage od Colourpopu. Neviem prečo, mám pocit, že bude dobrý nápad rozmazať tú linku. Asi to není až taký krok vedľa, celkom som s tým spokojná. Ešte tam šupneme nejaký hnedý transition shade. Vidíte, aké doniesie jedlo a otec sa na mňa dosť divne pozeral. Ešte, že mám namalované tie pery. Môžem potvrdiť, že lip stain vydržal burger. Ešte treba nejaký shimmering shade. Tak ak chcete vidieť, ako si spravím bázu, dajte koment pre part 2.